Ten, kto nevedel, ako získať tento skin, to už asi každopádne viete všetci, teda, no mňa teda, pôjdete sem, tam máte skin teda, kliknete na no skin, kliknete trojuholník, pokiaľ to máte tak nastavené teda, a máte tu tieto skiny, outfity a takéto, a pôjdeme sem, no ako sem, a proste tam máte tento skin, proste aby ste si ho chceli dať napríklad, tak potom a to keď ste nevedeli, tak už viete teda. A ten dovysiel som teda hrať ešte dneska. A dneska bude stream na Twitchi o 00:00. A možno aj zajtra bude stream o 00:00. Aj od 6. Nie, o 9. a bude stream na Twitchi, potom aby ste vedeli, tak potom asi čus.